Ako prebúdzame trávnik po zimnom spánku? Prebudenie trávnika po zime je dôležitý krok na zaistenie jeho zdravého rastu počas jarnej a letnej sezóny. Ako prvý krok je dobré namerať parametre pôdneho profilu. Prvou podstatnou hodnotou je teplota. Práce na trávniku po zime by sa mali začať, keď teplota pôdy dosiahne aspoň 5 až 8 stupňov Celzia. Pri tejto teplote sa tráva začína prebúdzať a aktívne rásť. Keď teplota dosiahne 8 až 10 stupňov Celzia, môžeme začať s kosením, aerifikáciou a hnojením. Pri dosiahnutí 10 až 12 stupňov Celzia je dobré začať aj s dosievaním poškodených miest. Druhou veličinou je vlhkosť. Koľko vody je veľa a koľko naopak málo. Pri polievaní trávnika je dôležité, aby sme sa vyhli neustálemu premokreniu pôdy. Vytvárame si tak anaerobné prostredie, ktoré vyhovuje väčšine škodlivým patogénom a chorobám. Je potrebné nechať pôdu čiastočne preschnúť na vopred stanovenú hodnotu vlhkosti. Táto hodnota nesmie byť príliš nízka, inak sa začnú prejavovať symptómy stresu zo sucha. Pôda je nasýtená vodou vtedy, keď je 100% objemu pôdnych pórov naplnených vodou. Po zavlažovaní pôda nakoniec dosiahne svoju plnú kapacitu, čo je v podstate množstvo vody, ktoré zostane v pôde po ukončení zavlažovania a je dostupná pre korene rastlín. Všeobecne platí, že dostupný percentuálny obsah vody pre piesčité pôdy je 9 až 20 %, pre hlinité pôdy 25 až 35 % a pre ilovité pôdy 36 až 50 %. Aby to nebolo také jednoduché, máme tu ešte jednu veličinu. To je bod trvalého vednutia. Je to bod, kedy už začínajú rastliny vednúť a nezotavujú sa v momente, keď je pôda opätovne navlhčená. Je to veľmi dôležitý bod, pretože po jeho prekročení už nastáva trvalé vnútorné poškodenie buniek pletív rastlín. Tomuto bodu sa chceme všetci určite vyhnúť. Správne nastavenie zavlažovania pomôže trávniku prekonať abiotický letný stres. Existuje jednoduchý nástroj na meranie tejto veličiny a volá sa merač pôdnej vlhkosti. Treťou dôležitou veličinou je pH pôdy. Ideálne pH pôdy závisí od typu rastlín, ktoré chceme pestovať. Pre trávnik je ideálne pH 6,5 až 7,5, kedy je neutrálna pôda. Mierne kyslá pôda, pH 5,5 až 6,5 vyhovuje väčšine plodín, ako sú paradajky, zemiaky, jahody, mrkva. Veľmi kyslá pôda pH pod 5,5 je potrebná pre rastliny ako čučoriedky, azalky či rododendrony. Zásaditá pôda pH nad 7,5 bylinky ako levanduľa, rozmarín, ale aj vinič znášajú vyššie pH veľmi dobre. A ako upravíme pH pôdy? Na zníženie pH použijeme síran železitý, rašelinu alebo síru. Na zvýšenie pH použijeme vápno alebo drevený popol. Po zmeraní týchto parametrov pristúpime k zapnutiu výhrevu trávnika. Ako vidíme na fotkách my v košickej futbalovej aréne, máme vybudovanú celú výmenníkovú stanicu. Najdôležitejšou súčasťou je ovládací panel, kde dokážeme regulovať potrebné teploty pre rôzne poveternostné situácie. Napríklad pri snežení zapíname topiaci režim, kedy dokážeme nahriať pôdu pod trávnikom až na 18 stupňov Celzia a púšťať do systému vodu s teplotou 40 stupňov Celzia, ale to neodporúčam realizovať na dlhšie obdobie ako 24 hodín. Okrem ovládacieho panelu tu máme dve čerpadlá, ktoré zabezpečujú plynulé vháňanie vody do vykurovacieho systému a reflexnú nádrž spolu s ovládaním na zabezpečenie trvalého tlaku a množstva nemrznúcej zmesi. Keďže nám pri prebudzaní trávnika pomáha aj aktuálne počasie a tráva začala aktívne regenerovať, začíname aj s kosením. Prvé kosenie a hlavne správne kosenie trávnika je kľúčové pre jeho zdravý rast, hustotu a odolnosť voči burinám a chorobám. Pomenujme si 5 zásad správneho kosenia, radšej menej a častejšie. Nikdy neodstraňujme viac ako 1/3 výšky trávy naraz, inak môže dôjsť k skalpovaniu a tým oslabeniu celej rastliny. Ostré kosačky. Používame stále ostré nože kosačiek, aby sa tráva nepoškodila a nevysychala. Tupé nože spôsobujú rozštiepenie koncov stebiel, čím sa trávnik stáva náchylnejší na choroby. Preto je nutné ich kontrolovať a pravidelne brúsiť. Striedanie smeru. Pri kosení je ideálne meniť smer
aby tráva nebola príliš naklonená iba jedným smerom a aby sa podporil rovnomerný rast. Pokosenú trávu na ihrisku odporúčam pravidelne odstraňovať. Obmedzíme tým tvorbu plsti, ktorá bráni prístupu vzduchu a vody. Vytvára sa ideálne prostredie pre rozvoj chorôb. Koste trávnik, keď je suchý, nemokrý alebo podmáčaný. Toto pravidlo si ale niekedy v košickej futbalovej aréne nemôžeme dovoliť, keďže je vyžadované, aby pred každým zápasom bol trávnik pokosený. Dodržiavaním týchto zásad dosiahnete hustý, zelený a zdravý trávnik po celý rok. V ďalšej časti si povieme niečo o úkonoch ako hnojenie, aerifikácia, vertikutácia a pieskovanie trávnika.